Milí priatelia, sledujete reláciu v slovenskom jazyku. V prednedávnom Centre slovenskej kultúry v Užhorode sa konala tradičná súťaž prednese slovenskej povesti pod názvom Šaliansky Maťko. Je to konkurs, ktorý vytvára deťom priestor na rozvoj ich tvorivých schopností, pomáha im nadväzovať kontakty a blízke vzťahy s tvorbou slovenských spisovateľov. Celkovo na súťaži sa zúčastnilo 10 žiakov od 2. do 7. ročníka. Recitátori boli povinní predniesť slovenskú povesť od ľubovoľného autora na spamäť. Niektoré deti sa pripravovali samostatne, iným zase pomáhali rodičia alebo učitelia. Vybrali sa raz 6 skalickí gazdovia na moravský jarník. Tomáže nám nasľubovali, že všetko predajú. Pálenky sa ani nedotknú. Na jarníku stihli všetko ako chceli, prece plné peniazy. No sľuby nesľuby, poďme do korčmy. A keby ich korčmar večer nevyhnal, spievali by tam do rána. Idú teda domov, rúcia sa, potácajú, až prídu k rieke Morave. Tanier a zajtra tanier odkryt. Po večeri ryba všetky kostičky odložil do misky. Ráno mi splodkil a nechcel veď vlastným očom, veď sú to dukáty. V tom sa vo dverách chalupy zjavil neznámy žobrák. A pýta sa, a či by ste mi dali aspoň dukátik? Pravda, že starý otec. Rybár Mát už ten deň obdaroval všetkých susedov. Povesť hovorí, že z toho, čo mu ostalo, postavil veľký rybársky dom, ktorú na každú veľkú noc obdaroval bratislavských žobrákov. Súťaž prednese slovenských povestí, nazývaná Šaliansky Maťko, sa koná už 22. krát. Teda Šaliansky Maťko nám vyrástol. Už je z neho riadny chlapec, 22-ročný. Za ten čas sa do súťaže prihlásili stovky detí, môžeme povedať, keď prerátame dokopy okresné kola, krajské kola, tak sú to aj tisíce. Tí najlepší sa na Slovensku vždy dostanú na celonárodné kolo Šaliansky Maťko, ktoré sa koná v mestečku Šala. Tam vlastne sa zrodil Šaliansky Maťko a má príjmenie, alebo môžeme povedať, nesie meno spisovateľa Jozefa Cígera Hronského, ináč rodáka zo Zvolena. A známe ho tým, že písal pekné rozprávky a povesti. Je to súťaž teda, ktorá sa odlišuje od ostatných, ako je Hviezdoslavov Kubín alebo Čaro rozprávky, lebo sa recitujú vyslovene povesti. A každý národ má svoje povesti, ktorými sa môže pochváliť. Sú to povesti, ktoré načierajú do histórie, viažu sa k rôznym hradom, zámkom, zaujímavým miestam. Miestam, ktoré sú spájané s nejakou významnou udalosťou, kráľom a podobne, alebo s niečím tajomným, čo zostalo v mysliach ľudí a tradovaním sa to opakovalo, až sa to dostalo do myslí dnešných ľudí tým, že sa to aj zapísalo. Teda od tej ľudovej povesti k umelej povesti. V dnešnej dobe je naozaj možnosť vyberať si z množstva povestí, pretože povesti píšu či Moravčík, Marec, alebo vyberajú si napríklad spisovateľku Kuglerovú. Mali sme možnosť vidieť ukážku od Tatára a ďalších. Teda každý si vyberá podľa toho, k čomu má taký bližší vzťah. Niektoré povesti sú vyslovene o hradoch, niektoré sú o kráľoch a podobne. Povesti teda majú svoje čaro a 22. ročník, ten sa vlastne začínal dnes tu, v Užhorode. Na súťaž pôjdu, pravda, že tí najlepší a celonárodné kolo sa bude konať 20. marca. Keď som sem prišla, nevedela som, že súťaž Šaliansky Maťko je rozšírený, že teda sa koná aj v Užhorode. To bolo pre mňa dosť takým prekvapením, lebo som si myslela, že len na Slovensku, ale že chodia deti z Maďarska alebo z Rumunska som vedela. Nevedela som ale, že chodia aj z Ukrajiny. To bolo pre mňa takým prekvapením, ale príjemným prekvapením, pretože som vedela, že môžem nadviazať a môžem ukážky, ktoré poznám, použiť, dať týmto deťom, vyskúšať to s nimi. Ako by na svete nikoho nebolo. Ťažká nôta, aj tá zvonická robota. Veru,
bolo ľahšie dukaty nazbíjať, ako ich medzi ľudí rozdeliť. Kvapu do morenia a ešte pritom dbať, aby sa nikomu kľúbe nestal. Hnevali sa zbojničkovia, sokoličkovia, keď po namáhavej práci na Kráľovú horu došli a čučoriedičku nenašli. Zakúrená pec to je milá vec. Hladní boli ako dvojci. V žalúdku im cigani do skoku vyhrávali. A tu ho máš. Vyhasnuté ohnisko, studené popolísko a prázdne kolísko. Po kuchárke ani smichu, ani chvíľu. Čakali, vyčkávali, ale čučoriedička nechodila. Neprišla ráno, ani na obed, a keď sa začalo k večeru schýľovať, začali sa chlapci o ňu baviť. Vari len nezabudila v hore tulačka, zašomral hrajnožka, na Kráľovú horu i slepý tráfi, zahundral uporčíček, ale ani jemu nebolo jedno, dlane do trúbelky stočí a zavolal. Čučoriedička, kde si? Ozvi sa! Kde si? Ozvi sa! Posmievali sa mu vorchy, húčal vol na 100 hôr, na 100 potochov. Len čučoriedička čúšala. Hori, moji hori, čo to po vás horí? Janošíček bežal po chodníku, a niečo by mu zem pod nohami horel. Voľa, čo sa mu nepozdávalo, voľa, čo mu škrielo pri srdci. Zlá pretucha ho obchádzala a nedovolila nohám zástať. Prihnali sa hórni chlapci do dediny, ani východ. Tá, vyvaľovali oči dedinčania. Tu už nenájdete. Chuďatko, dievčatko, iste ho už vlci zožrali. Utierali si slzy dedinčanky. Nepočuli o čučoriedičke, odkedy ju pandori do lesa vyhnali. Ani bosne netušili, že sa na Kráľovej hori s bonickou kuchárkou stála. Dievka nie je ihla, nestratí sa v kope sena, zašomral Janošiček. Rozideme sa po králi, niekto z nás nám naťahol. Keby sa tu ukázala, iste by som ju vykrstil. Zašomral Inčiček. Baba jedna len čo poctivým zvonníkom starosti robí. Kto bude paniskou oko hrušky obrať, keď celá družina musí diečisko hľadať? Darmo si chlapci nohy dráli, po čučoriedičke ani stopy. O svojich dojmoch porozprávali členovia učiteľskej poroty, ktorí mali možnosť hodnotiť súťažné vystúpenia žiakov v slovenskom jazyku, ale aj ich herecké schopnosti a skúsenosti. Každoročne sa zúčastňuje počet takých 12 detí. Tento rok sme mali teraz 10 detí, pretože boli chorí. Mne sa zdá, že boli takí svojskí, bezprostrední. A niektorí, ktorí súťažili predtým, ako keby tak trochu narástli. Zlepšili sa. Bolo na nich vidieť, že sa zbavujú takých tých detských zlozvykov a nadobúdajú väčšie sebavedomie, už tak smelšie vystupujú. Napríklad niekto, kto len pred 2 rokmi prišiel na našu školu a nevedel slovensky. Zúčastnil sa, povedzme, v lani prvýkrát súťaže, mal čestné uznanie. V tomto roku sme videli, že to bolo naozaj vystúpenie o mnoho lepšie. Ale aj ostatné deti. Vidím, že na sebe pracujú, že snažia sa byť lepší. Chcú sa posunúť z toho 2. miesta na 1. Ten, kto je na 3., určite chce ísť nielen na 2., ale možno tiež na to 1. Takže vidieť tu posun u tých detí. Spôsobila to bylinkárka Agáta, ktorá sa potuľovala žilinou už po 1000 ročí a potuľuje sa až do dnes. Objavuje sa v ulicách mesta, keď žilina prežíva čas nepravnosti. Na predmestí boli kedysi biedne chalúbky. A tam bývala dievčina s svetlým srdcom, Tereska. Všetci ju mali radi pre jej ochotu a dobrotu.
keďže pán Boh vydal krásu, patrila k najžiadnejším nevestám. No tá už mala svojho milého. Jediná chyba bola v tom, že bol preč. Narukoval za husára. Rozlúčili sa už pred 5 rokmi a odvtedy ho Tereska verne čakala. Ona bola šikovná a chodila predávať na trh všelijaké dobropisy. Raz sa však stalo, čo nemalo stať. Rozložila si košiky pri stánku pyšnej Doroty. Tá bola pravý opak Teresky. Hoci sa paradila, chlapci sa za ňou neotačili. Neleklo ich ani jej bohatstvo. Dorota sa nahnevala. Ty bedač, aká si odtrhaná. Čo si to dovoluješ? Ako sa opovažuješ obsadiť miesto, za ktoré ja som radným pánom zapletila? Jaj, prepáč, pani Dorotka, ospravedľovala sa Tereska. Idem sa rozložiť na iné miesto. Len choď, zahundrala Dorota. Idem sa pošťačovať radným pánom na radnicu, nech ťa potrestajú. Jaj, pani Dorotka, nerob to, zlákla sa Tereska. Nemám grošiky na pokutu, len na svadbu a hospodárstvo s mojim milým, keď sa vráti z vojny. Keby niečo povedala, ale toto. Tak jedna dievka sa chce vydávať za husára a tú Dorotu nikto nechce brať, hoci má tých grošov plnú trubnicu. Tiež, milá Tereska, ty sa nevydáš. Ty pôjdeš rovno do Černice. Vybrali sa na radnicu a tam sa dostežovala razný pánom. S tým sa však to nevidelo. Poznali Teresku ako slušné dievča. Ale ten najmladší, ktorého Tereska odmietla, začal vymýšľovať. Zašiel za ňu a hovoril: ak sa za mňa vydáš, vyhovorím sa za teba. Budeš sa mať u mňa dobre. Ja sa budem mať dobre len po boku svojho milého. Odvetila mu Tereska. To, že sme to dneska trošku natiahli, svedčí o tom, že tá hladina a tá výška tej kvality je stále vyššia a vyššia a je to aj tento rok. Ozaj, už aj výber textu je veľmi originálny a každé jedné tie výpovede žiakov sú na také vysokej úrovni, že musíme stále viac a viac rozmýšľať, tak to nás na jednej strane zaväzuje a na druhej strane zase nás to teší, že tá latka prejavu detského je ozaj vysoká. Tie povesti, to je určitý druh, určitý žáner, to je na jednej strane, ale zase na druhej strane tým pádom je to zase určitý vzťah k literatúre. Lebo keď žiak sa musí niečo naučiť, tak najprv to musí prečítať a číta to viackrát, buď ho to zaujíma, alebo ho to nezaujíma a keď ho to zaujíme, tak sa už tomu venuje viacej a tie ako aspoň čiastočné úspechy ho potom posúvajú ďalej vyššie a vyššie a to je aj taký, ako by som povedal, krajný príznak tejto súťaže. No, tým pádom, že my robíme takú reflexiu na záver toho prednesu, tak žiaci sa poučia z niektorých chýb a na budúci rok sa ich už vyvarujú. A to je veľká výhoda, pretože nielen čo sa týka samotného prejavu, ale aj prejavu bežne v komunikácii, žiaci už toho vyvarujú a môžu plynule rozprávať bez nejakých tých komplikácií a to je veľká výhoda, ktorá ich posúva potom ďalej. Aj chlapi, to je stará história. Ozval sa od posledného stola dedo Šimon, čo mu šťahlo na 90. To nám, vnúko, ešte voľakedy naša bábka vypravali. Stalo sa to dávno, keď chodili dedinské ženy predávať do Prešporka mlieko a smotanu. Na cestu sa vyberali ešte za dnu. Nešli po Hradskej, ale cestou cez Vinohrady, lebo tá bola najkratšia. Zuzka, Julka a Marka chodívali spolu, nožky na chrbtoch a v rukách košiky. Pri veľkom dube, kde bola studnička, vždy zastali, aby si oddychli. Ale čo sa raz nestalo? Ako tak idú a už sa blížia k tomu dubu, všimni si, Zuzka, niečo na cestičke. Počkajte, žena. Aha, niečo tam je. Čo to len bude? Ženská zvedavosť je 3-krát mocnejšia ako strach. A tak potichučky kráčali tým smerom. Deti súťažili v 3 vekových kategóriách. Po skončení podujatia víťazom boli udelené diplomy a sladké darčeky. Dnes som súťažila, no veľmi som sa bála. Áno, veľmi som sa bála predtým, ale potom už odišlo trochu a tedy som zmohla normálne rozprávať.
Veľakrát som súťažila a mala som prvé miesta. Veľmi ľúbim súťažiť, ale keď súťažím a hovorím tú povesť, trochu som bala sa teraz, lebo som teraz v inej kategórie a ešte mám dlhšiu povesť a trochu iná ona je. Žiaci, ktorí dostali prvú cenu, majú možnosť reprezentovať zakarpatských Slovákov na celoslovenskej súťaži Šaliansky Maťko v Šali na Slovensku. Na začiatku 20. storočia vďaka rozvoju chemického priemyslu počet obyvateľov Perečina zrástol. Presťahovali sa sem talianski robotníci, ktorí stávali železničné tunely a mosty. Počet rímsko-katolíckych veriacich dosiahol 600 osôb. Komunita sa rozhodla postaviť nový rímsko-katolícky kostol, lebo predtým veriaci navštevovali grécko-katolícky chrám svätého Mikuláša. V roku 1905 Talian Gaiotto Francesco kúpil od rodiny Zima Ferenciho pozemok, na ktorom plánoval postaviť kostol. Pre stavbu chrámu poskytol 10 000 korún. Chýbajúce prostriedky pozbierali veriaci. Kostol, dĺžka ktorého je 24 metre, šírka 9 a výška 34 metre, bol postavený v roku 1906 a vysvetený na deň svätého Augustína. Teraz máme už storočie z našeho kostola. Nikdy on nebol zakrytý. My boli furt, mali služby, omši. Takže i to zázrak Boží, že nám jeho nezakryli. Pravda, s kňazmi bolo ťahotno, bo boli také momenty, že treba bolo samým ženám chovať ľuďoch, bo nemali sme kňaza. Ale kostol bol furt otvorený, sami ženy sa modlili, služby boli, suché služby boli bez kňaza. Po neľahkom období totality cirkevný život perečinskej farnosti sa zmenil s príchodom otca Petra Žarkovského. Pán Boh nám pomohol, že v 1990 roku, no to už prišiel do nás mladý kňaz, otec Peter Žarkovský, a tedy už v 91. roku už malo sa osvobodilo toto všetko, povoleno bolo nám religiu, tak už nám ľahšie bolo i naraz tedy, kto nebol obvenčaný, venčali sa, prijímali sľub, kto nebol pokrstený, krstili deti, prvé prijímanie, to všetko bolo pri otcovi Peterovi, to taký čas pika bol, boom taký, že každý chcel, kostol bol preplnený. Keď on prišiel, tak bolo tu 15 ľudí, starší, to všetko staršie bolo. Tak kazali, že oče, málo nás je. On, pravda, taký optimističný bol, tak povedal, že ja môžem vám povedať, že čez pár rokov tu bude plný ten kostol. Tak Pán Boh i dal, že teraz máme kňazi, i Slovenska máme kňazi, u nás parochom teraz je otec Anton Jedinak. Na začiatok svojho pôsobenia v perečinskej farnosti spomína otec Peter Žarkovský. Mám také pekné zažitky. Jeden kandidát objavil sa, keď som začal chodiť tam, už po roku mojej práce tam, prišiel jeden chlapec z vojny a čakal ma pred kostolom už. Ja len preletil i idem do kostola a on hovorí, že možno s vami dva slova. Hovorím, prosím. A on hovorí, že viete čo, ja sa rozhodol ísť do seminárium. Kde to je seminárium? Čo to je? Ja hovorím, je veľmi pekné. A čo ťa motivuje? Rodičia vedia, kto tebe rodičia? On hovorí, že ja tak prišiel z armie, z vojny a som postanovil, že chcem ísť do seminárie. Chcem byť kňazom. Ja hovorím, dobre, na piatok
bude Sveta Omša, tu nech príde aj mamička tvoja, kto ešte máš porozprávame. No a prišla mamička jeho, už čakala ma, veľmi taká jednoduchá, prostá žena. Keď ja som jej opýtal sa, či vie o tom, že jej syn chce do seminárium vstúpiť, on hovorí, viem, viete, on, keď si prišiel z armie, niečo zmenil sa jakby úplne. Dnes Perečínsky kostol je plný veriacich a pravidelne sa tu konajú bohoslúžby v slovenskom a ukrajinskom jazykoch. Jedným z najnavštevovanejších slovenských kultúrnych pamiatok je hrad Červený kameň, postavený na Kremencovom brale nad obcami Píla a Častá. Bol založený v 13. storočí kráľovnou Konštanciou a neskôr po jej smrti bol dávaný ako do zálohy za vojenskú a hospodárskú pomoc panovníkovi. Preto sa to vystredalo množstvo šlachtických rodín, či už Turzovci, Fúgerovci, ale najznámejší rod boli Palfiovci, ktorí ho vlastnili takmer 400 rokov ako prvé svojrodové sídlo, konkrétne od roku 1583 do roku 1945. Po druhej svetovej vojne bol hrad Červený kameň znárodnený. Neskôr tu bolo založené múzeum, ktoré je zamerané na dokumentáciu vývoja bytovej kultúry šlachty a vojenské techniky na slovenských hradoch. Pretože hrad nebol nikdy zničený alebo vypálený, je jeden z mála, ktoré sa zachovali v pôvodnom stave. Názov hradu je odvodený od farby kameňa nachádzajúceho sa na hradnom vrchu. Aj dnes ešte môžeme v podzemných priestoroch hradu pozorovať červený kameň, na ktorom v minulosti stávali prvé hradné múry. V nemčine sa používa aj názov Bibersburg, čo znamená Bobrý hrad, pravdepodobne vďaka kedysi hojnému výskytu bobrov v potoku tečúcom v údolí pod hradom. K vzniku hradu sa viaže zaujímavá legenda. Pôvodne mal hrad stáť na náprotivnom vrchu Kukla. Po začatí stavebných prác sa však začali diať zvláštne veci. Každé ráno bolo všetko to, čo sa postavilo, prenesené na protiľahlý nižší kopec. Stavitelia však mali rozkaz stavať na dominantnom vrchu Kukla a tak sa nevzdávali a pokračovali v stavbe ďalej. Situácia sa ale opakovala a všetok stavebný materiál našli druhý deň na nižšom kopci. Potom sa od miestnych starších ľudí dozvedeli, že Kukla bola odpradávna sídlom tajomných síl, obrov a víl. Nikto ich nikdy nevidel, ale magickú sílu kopca dokazovalo tajomné premiestňovanie stavebných materiálov z tohto kopca. Napokon stavbári ustúpili magickým vílam a hrad už bez problémov dokončili na vrchu, kde stojí dodnes. Hrad Červený kameň je jedinečný zachovaným obranným systémom z polovice 16. storočia, ktorý tvorili 4 nárožné bašty. Ich jednotlivé podlažia, vrátane kazematu. Každá bašta mala kazemat, čiže chodbu v hrúbke múru, ktorá šla až do najspodnejších možných vlastne podlaží, tak aby vojaci mohli zneškodiť nepriateľa, ak už sa nachádzala vlastne priamo v hradnej priekope. Hrad je unikátny aj svojimi rozľahlými pivnicami, aké nenájdete na žiadnom inom hrade v strednej Európe. Juhozápadné krídlo hradu Červený kameň je podpivničené, nachádzajú sa pod ním pivnice, ktoré síce, ako to slovo pivnice evokuje, že by mali byť pod zemou, ale pod zemou nie sú. Sú to veľké skladovacie priestory, ktoré si dali vystavať Fúgerovci na skladovanie tovarov, s ktorými obchodovali v Uhorsku vlastne v polovici 16. storočia. Zaujímavé je, že skôr, než sa to vlastne celé dokončilo, ale ešte pivnice boli postavené, tak Fúgerovci vlastne sa z toho obchodu v Uhorsku stiahli kvôli nepriaznivej teda situácii, aká vtedy v Uhorsku vládla, čo sa týkalo Turkov a spoločensko-ekonomickej situácie. Takže tie pivnice vlastne nikdy neboli využité na ten účel, na ktorý boli postavené.
Hrad Červený kameň ponúka návštevníkom 2 prehliadkové okruhy. Na prehliadkovej trase, teda na prvom prehliadkovom okruhu, na muzeálnom, návštevník vidí tradičné miestnosti, ktoré ešte pochádzajú už z Pálfiovcov, či už hradná lekáreň Zlatý orol, alebo hradná kaplnka, alebo hradná knižnica. Taktiež môže na prehliadkovej trase vidieť najkrajšiu ranobarokovú sálu v strednej Európe, tzv. Sálu terénu, založenú Mikulášom IV. Pálfim. Na prehliadkovej trase je možno vidieť veľkú zbierku nábytku, nakoľko Hrad Červený kameň je najväčšie nábytkové múzeum na Slovensku. Pôvodné renesančné nábytky, taktiež barokové nábytky, empírové nábytky a nábytky z iných ďalších slohov. V hradnej kaplnke sa nachádza zaujímavá lavica, ktorú nechala zhotoviť Blanka Pálfiová. Po smrti svojho manžela, konkrétne v roku 1924, zčiel ich manželské postele, do ktorej si osadila modlitbu, kde sa modlila za spásu duše svojho manžela ako prejav jej lásky a vernosti aj po jeho smrti. Vzácnym exponátom na hrade Červený kameň sú pozlátené sane privezené z bývalého zámku grófa Erdodio v Hlohovci. Na hrade tiež nájdete veľkú kolekciu zbraní, ktoré používali šlachtické rody sídliace na hrade, ale aj zbraní, ktoré tu zostali po vpádoch Turkov. Hrad je tiež zaujímavý zbierkou obrazov zobrazujúcich najmä portréty členov šlachtických rodov, ktoré tu sídlili najdlhšie, teda rodu Pálfiovcov a Fugerovcov. Visia tu však aj portréty rodiny Habsburgovcov, ktorými miestni páni dávali najavo priazeň a vernosť cisárstvu. Druhým prehliadkovým okruhom pre návštevníkov je renesančná pevnosť, kde návštevník uvidí obranný systém hradu, celé hradné podzemie so všetkými 4 nárožnými baštami a dozvie sa niečo o búraní starého gotického hradu a o stavbe novej renesančnej pevnosti. Správcovia hradu ponúkajú pre návštevníkov aj rôzne akcie prebiehajúce najmä v letných mesiacoch. Sú to napríklad burzy starožitnosti alebo tradičné nočné prehliadky a takisto potom rôzne scenické podujatia. Návštevnosť hradu Červený kameň za rok dosahuje takmer 160 000. Takisto okrem podujatí pripravujeme rôzne výstavy. Každý rok máme novú výstavu, či už v hradnej obrazárni alebo v Severnej bašte. V priestoroch hradného dvora je možné navštíviť aj sokoliarov, ktorí sa píšia najväčšou kolekciou dravcov na Slovensku. Hrad Červený kameň je verejnosti otvorený celoročne.